Tu vidíte náradie GSC 10,8 BLI Professional, akumulátorové nožnice na plech na rýchly postup pri práci. Strihanie kovov bežnými nožnicami na plech stojí veľa námahy, predovšetkým pri väčšom strihaní. Ich použitie sa tak môže stať veľmi náročné na čas. Kompaktné a extrémne výkonné akumulátorové nožnice na plech od firmy Bosch sú tak pri rovnom strihaní, ako aj pri strihaní kriviek, až 4-krát rýchlejšie ako bežné ručné nožnice na plech, a to úplne bez namáhavého vynakladania sily. S jediným nabitím akumulátora prestrihnete až 60 metrov. Indikátor vás navyše bude kedykoľvek informovať o stave nabitia. V závislosti od hrúbky materiálu môžete nastaviť vôľu pri strihaní na rôzne hodnoty, pritom bez námahy zvládnu strihanie do kovu až do hrúbky 1,3 mm a vďaka svojej nízkej hmotnosti len 1,4 kg a kompaktnej konštrukcii zaručujú akumulátorové nožnice na plech neunavujúcu a pohodlnú prácu. Mimoriadne hospodárne sú otočné nože so 4 reznými hranami. Presvedčte sa sami o akumulátorových nožniciach na plech GSC 10,8 VLI Professional 4-krát rýchlejšie cez kov bez vynaloženia sily. Samozrejme, v praktickom L-boxe.